potiahnuť tortu. Na začiatok by som rada povedala, že nie som cukrár a všetko, čo budete vidieť, sú vlastne moje skúsenosti a to, ako to robím ja. Základom pre dobré potiahnutie torty je, aby ste si spravili dobrý korpus. Sú dve možnosti korpusov. Ja mám najradšej, keď si upečem každý korpus zvlášť, pretože to krátko trvá. Alebo si viete upiecť korpus v kuse a potom ho narezať podľa toho, ako potrebujete. Keď máme korpusy upečené, naplníme ich. Tortu som naplnila a obtrela som ju dookola z každej strany. Pokiaľ mám formu zatváraciu, zvyknem tú tortu dať naspäť do zatváracej formy. Navrch dám papier na pečenie, aby som ju neušpinila. A zahriem ju knihou a dám do chladničky. Takisto korpus štvorcový, potrela som dookola, vrch som nenatrela, neskôr ukážem prečo. Navrch dám papier na pečenie, prikryjem knihou a dám do chladničky. Tortu sme nechali odložiť v chladničke, najlepšie je celú noc. Tácku položíme na vrchnú stranu torty a preklopíme. Papier na pečenie a z tejto strany je torta veľmi rovná. Potrieme ju krémom. Môže ísť veľmi tenučká vrstva, aby sme zachovali rovný povrch. A dorovnáme bočné strany. V prípade, že tie bočné strany nie sú rovné, dáme opätovne stúnu do chladničky a zarovnávame, až kým budeme mať tortu uhladenú a peknú. Tým, že marcipan bude obkolesovať celú tortu, v závislosti od toho, aký pekný je základ, tak pekná potom bude torta. To isté spravíme aj s druhou tortou. Berieme a natrieme. Na tortu dám krém z každej strany, v prípadne, že si zašpiním kraje, tak si to len poutieram servítkou. Väčšinou vidím, že je torta krivá, až keď ju vložím do chladničky medzi 4 steny. Takže ju opätovne potom vyberem, zase ju natrem krémom, dám ju do chladničky schladiť a keď sa mi zdá, že už je rovná, vtedy, keď je dobre vychladená, môžem začať poťahovať marcipánom. Zvalkala som si marcipánovú hmotu, ak sa vám bude lepiť, môžete ju pocukriť. Takisto môžete pocukriť aj válec, keď budete válkať. Ja zvyknem ešte predtým, ako idem nanášať hmotu, si ju uhladiť žehličkou, dostať ju kúpiť v cukrárenských potrebách. Hmotu si namotám na valček. A prenesem ju na tortu. Základný trik v tom, ako potiahnuť tortu, je, že sa to nerobí od vrchu dole, ale od dola hore. Čiže najprv treba pritlačiť spodok. A až potom uhlázať vrch. Robím to takto na viacej krát, aby som mala tortičku peknú. Thank you.
obalená. Takže hličkou môžem pekne vyrovnať. Ja používam na orezanie maličký nôž, ale môžete použiť aj kolečko na krajanie pice. Marcipán si od spodu narežem. Vyšný marcipán odstránim a tortu ešte poriadne ohladím na vrchu aj z bokov. Zo zvyšku marcipánu som si ušľala valček a ten rozvalkám. Je dobré, ak máte takýto menší valček s kolečkami, ten vám zaručí, že budete mať rovnakú hrúbku po celej dĺžke. Ak ho nemáte, môžete použiť aj normálny valček a spraviť to od oka. Zoberiem si takúto pomôcku. Tak sa mi prilepil. Je dobré si to veľa podcukrovať. Tak si pomôžem nožom. Tak. A budeme to lepiť na okraj torty. Na lepenie budem používať biely alkohol a štetec, úplne obyčajný. Potrem kraj. Si aj zadnú časť. Aj na to prichytíme. Zakrie nám to ten pekný spodok, ktorý nám tam vznikol. Aj druhú časť. Ja pozriem zhruba, koľko mi to vyjde. Ďakujem.
že forma je robená tak, že na jednej strane je jeden koniec a na druhý, tak pekne nám to nadväzuje na seba. Spojím, zvyknem ešte obidve časti. V strede prepojiť alkohol. Troška ich zlepiť nožom dokopy, aby to nebolo vidieť. A prichytíme. Kúsok odrežem, lebo mi prečnieva. Tenšiu jednu nohu hrubšiu, aby to nebolo vidieť. Tak. Alkohol im spojím. Vyrovnávať. Zafarbím si marcipán. Pokiaľ máte tekutý, môžete použiť šparadlo alebo takýto nástroj a iba vtlačíte farbu do marcipánu. Ak by ste mali práškový, tak ho treba zmiešať s alkoholom, ale s veľmi, veľmi malým množstvom, pretože keď dáte veľa alkoholu alebo veľa vody, tak vám zmení hmota konzistenciu a bude sa vám to lepiť a nepôjde vám potiahnuť torta. Iba to vymiešam a ak sa mi bude zdať byť málo modrá, ešte pridám modrú. Marcipán som si vyvalkala, ešte pred potiahnutím si ho uhladím žehličkou. Pomočím si valček, aby sa mi neprilepilo, prípadne aj cesto. A rozložím na tortu. Tak ako pri gulatej torte, tak aj pri hranatej začínam od spodu. Vždy si najprv spravím tie rohy. Vyrovnávam boky. A takisto po všetkých štyroch stranách. Tortu orežem kúsok ďalej. Uhladím si už žehličkou. Aj bočné strany pekne vyrovnám.
zo zvyšného marcipánu si ušulem valec zhruba rovnakej hrúbky. A ten obtočím okolo torty. Na zadnej strane ich spojím. Tým, že marcipán je mäkký, pekne mi to ide spojiť. A nožom to iba dotvarujem. Použijem takéto radielko. Začnem od kraja. A vzor vtlačím do marcipánu. Nevadí, aj keď sa mi nepodarilo rovnako hrubý marcipán vyvalkať, pretože tam, kde je hrubší, pritlačím menej a tam, kde je tenší, pritlačím viacej. V prípade, že mám nejaké nedostatky na torte, ja používam nôž a alkohol a viem ich uhladiť. Alkohol sa odparí, takže viem si tieto nedostatky vyrovnať a uhladiť.